Zvolte si, či zoberieme Kinder vajíčko, ktoré je také komoditné, čiže bez značky, alebo zoberieme vajíčko, ktoré nie je komoditné, značkové, a preto si zaň priplatíte dvojnásobok ako tohto vajíčka. Môžete do komentára komentovať modré srdiečko za no brand vajíčko, môžete komentovať červené srdiečko za brandované Kinder vajíčko Kinder Surprise. Obidvaja znejú približne rovnako. Aby sa experiment podaril, potrebujem v komentári vidieť váš komentár. Vyhralo vajíčko No Name, čiže je to komodita na značke, ktorej vôbec nezáleží, a preto si ho môžete kúpiť za 40 centov. A ako náhle si chcete za vajíčko pýtať oveľa a násobne, trojnásobne viac, potrebujete pracovať na vašej značke. Vítajte na Instaraniekách, moje meno je Tami, ostávajte ďalej, teraz bude predpoveď toho, čo čaká vás práve tento víkend. Zvuk je veľmi podobný značkovému zvuku. Vôňa čokoládová, ale lacná. Dobre, verím, že už sa máte dobre vďaka ASMR. A veľmi rýchlo sa topí na prstoch. Cítite nekvalitnú čokoládu. Ale musím uznať, že sú to krásne hviezdičky. Vôbec tam v porovnaní s tým značkovým vajíčkom není takéto... Vidíte ten rozdiel? Ružové. Všímate si Yinka Yang? Dva protipóly. Myslím si, že už teraz tí vedomejší z vás presne viete, aký víkend vás čaká. Pokračujeme ďalej. Tu. Ako truhla. Ja to už vidím. Za chvíľku vám prezradím, čo sa tu nachádza. Modré srdiečka v komentároch. Týka sa to vás. Je to slon, ktorý si zatvoril ústa, má plavecké okuliare a skáče z výšin dolu na dno. A hlavne vás chcem upozorniť na toto symbolické sfarbenie. Áno, tí, ktorí ste znali, si toto symbolické sfarbenie všímate. A môžete vnímať tento skok do truhly. Nič dobre tento víkend vás nečaká, ostávajte na profile. Moje meno je Tami, čokoľvek, čo odteraz budete nachádzať v nebrandovaných vajciach, je na vašu vlastnú zodpovednosť.